Dobrý deň, moje meno je Gabriela Teplická a rada by som vám predstavila svoj dlhodobý dokumentárny projekt s názvom Kruhy. Je to projekt zameraný na obrady a rituály, sprevádzaný staroslovanskými kňažkami, ktoré prinášajú tieto naše pôvodné tradície v novodobom šate. A vlastne fotím tento projekt od roku 2018, kedy som mala možnosť zúčastniť sa a nafotiť svadbu, ktorá bola práve sprevádzaná kňažkou. Táto svadba a obrady spojené s ňou ma natoľko zaujali, že som sa rozhodla zdokumentovať práve kňažky, ceremonialistky, ktoré tieto obrady prinášajú. Nafotila som desiatky rituálov od celého Slovenska, ale aj napríklad v Čechách, v Žitkovej a takisto naposledy, teraz v októbri 2023 sme boli aj v Anglicku u Caroline Hillier. Pre mňa ako pre fotografa je to veľmi silný projekt v tom zmysle, ukazuje vlastne silu ženy, ktorá dokáže oslavovať každé obdobie života, ale aj obdobie, ktoré nám prináša príroda, a vďaka týmto obradom nám prinášajú vlastne takéto poďakovanie za to, čo sme v tom období prežili. A to bol pre mňa veľmi silný moment v tom, že vlastne vďaka je tá najsilnejšia emócia, ktorá sprevádza náš život. Čo bolo pre mňa veľmi dôležité, bola autenticita týchto kňažiek, ale aj všetkých ľudí, ktorí sa zúčastňujú na obradoch a rituáloch. A vlastne taká tá ich úplne prirodzenosť, ktorá je tam veľmi silná. A dávala som dôraz taktiež samozrejme na to, aby sa pomocou vizuálneho zobrazenia týchto emócií a tejto vďaky, ktorá je prinášaná prostredníctvom obradov, aby boli zobrazené čo najjemnejšie, aby sa vyvrátil určitý mýtus a takéto ponímanie kňažiek, že sú to nejaké bosorky, ktoré tancujú v lese a robia kto vie čo. A to bolo pre mňa veľmi dôležité, aby sa táto citlivá téma zobrazila naozaj rovnako citlivo, ako je. A vlastne som sa nesnažila priniesť niečo, čo je veľmi bulvárne a ohromujúce, ale naopak zobraziť to v tej prirodzenosti, v ktorej tieto ženy a aj všetci, ktorí sa obradov zúčastňujú, sú. Tá prirodzenosť a jednoduchosť a ten návrat k tým vlastne pôvodným veciam, ktoré sprevádzali náš život a ku ktorým sa teraz aj snažíme vrátiť, aby tam boli zobrazené práve tak prirodzene a jemne. A rovnako, ale aj so všetkou silou, ktoré tieto ženy v sebe majú. Takže tie tri hlavné atribúty tohto projektu pre mňa boli práve táto sila, jemnosť a prirodzenosť. Verím, že prostredníctvom fotografií vám dokážem sprostredkovať to, čo tieto obrady prinášajú. A hlavne to, že sú niečím tak prirodzeným, tak vlastným a niečím, čo ešte stále v našej bunkovej pamäti máme, že toto sme prežívali a toto naozaj potrebujeme v akomkoľvek období svojho života alebo v ročnom období. Verím, že
vám prinesiem niečo, čo vás zaujme a prinesie vám to určité poznanie. Ďakujem.